jednu vec. Ja ako matka trojročného syna, čo žiť budem bojovať za naše deti a chrániť ich, lebo vy ste typ političky, ktorá bude v budúcnosti presadzovať, čo sa na nás už tlačí zo západu. A vám poviem, že jedno video, ktoré koluje po internete, kde učiteľka sedí s deťmi, s malými deťmi a sa ich pýta: Are you a boy? Are you a girl? Or you're just a kid? Táto učiteľka dáva deťom, aby si vybrali, či sa cítia ako chlapec, ako dievča, alebo ako dieťa. Toto vy presadzujete. A pamätajte si, ak ľúbime naše deti, tak im nedovolíme všetko. Aby sme dávali malým deťom v škôlke, a tá učiteľka držala takého plišáka, hovorí: ja nemám vlastne pohlavie, ešte toto povedala tým deťom, a na toho malého macíka: he's just a kid, to je iba dieťa. A ty si môžeš vybrať, si dievča, chlapec alebo dieťa.